Ne? Katka, tyto biele by podľa mňa boli tebe. Jaj. To má krásne na reťazku. Nemá ich vyleštené fúky. To má super. To je taký tvoj štýl. No, to sa mi páči, to mám rada. A toto si ty proste modelka. Jej všetko pristane. Všetko. Ona čokoľvek si Počkaj, dá. Počkaj, prosím pekne, reťazka sa nosí dopredu alebo dozadu? Dozadu. Dobre. Uh-huh. Ešte by som to Tak, dobre. Dobre, máš to super. No a teraz by sme... A čo by si k tomu skombinovala? No, tak pomena. Ona by ma totiž to celú vyzliekla a prezliekla, vieš, lebo to zasa dneska neštimuje určite. To mám určite špatne obuté boty zas. Aha, pozri sa. Má tu super. Má to teda. Pozri. Som vyladená. Pozri, má to brýle stylish, overall, bomba pecka stylish. Čo by sme jej ešte dali? Aha, tuto môže mať, lebo to je tom v tóne, takže to by si mala takto super, hej, kabelka, drž. No a počkaj, takto, dobre. A ešte toto by som ti dala. Počkaj, toto vidím. Ne, tu ne, tam sú diamanty, tam sa to nedá. Dobre, a tuto, že ty chudúčku ručičku, takto. A takto má krásne zladený outfit. Pekne? Monika robí styling, ale lučenec. To znamená, že všetko so všetkým. Takto sa proste obliekajú ženské v lučenci. Za mňa teda. A aj tak si nemyslím, že ona je stylistka. Absolútne to nikdy neštudovala. Nemyslím si, že má vyštudovanú nejakým spôsobom módu. Proste teraz si zmyslela. Ráno som sa zobudila, som stylistka, lebo mám 30 rokov skúsenosti s butikom. Ja mám aspoň vyštudovanú školu. No a toto je presne, lebo ten overall je taký, vidíte, taký šport a tie boty k tomu budú sedieť perfektne, lebo to sú také športové a tie brýle, tento doplnok, vidíš, ladí ti to s tou kabelkou, super outfit. Ja som neštudovala dizajn, ja mám pedagogickú školu, ja som pani učiteľka, ale ja mám ten dar najväčší, čo mám, a to je ten dar od Boha.